Tieto naše letné podujatia sú len malou ukážkou toho, ako si predstavujeme podporu voľnočasových aktivít zo strany mesta. Chceme organizovať, a to pravidelne, rôzne rodinné víkendy, špičkové vianočné trhy, podujatia pre mladých ľudí, letné kina, street food festivaly a množstvo ďalších akcií, tak, aby v Žiline stále bolo čo robiť. Vďaka vašej podpore, priatelia, vrátime život do nášho mesta.